Čaute, ja som na tým F a dneska som tu aj s Vaškou F. Čaute. Je zaujatá, lebo na to sú video. Vytočí. A máme tu nový príbudok na farme. Na mini farme. Takže ja vám to tak ukážem iba cez okno, lebo teraz to točím druhýkrát, lebo tamto sa mi nevydarilo. Takže... Ale asi nič nebudete vidieť. Ne, musím ich zase otvoriť. Barbie, bude hučanie. Takže tu sú. Tamta so sfarbeným zadkom je Zuza a toto je Eliška. Majú iba 2 týždne a Zuza je kus väčšia a Eliška menšia. Takže ideme ich zatvoriť. Poma zvalila fľašku pre prasiatka. Sú zatvorené. Tu majú taký sveter, aby tam nevošla táto tu. A to bude asi koniec videa, že Barbie? Že Barbie? Zvláštne video bude na jej kanáli, takže Vaška BFF. A ako budem tam kričať, hej, lebo prasatka ma štefili. No dobre, takže to by bol koniec videa a čaute.